Dobrý večer, v nasledujúcich minútach vám ponúkame prehľad toho najdôležitejšieho z dnešného dňa. Dobrý večer, sledujete hlavné spravodajstvo televízie JOJ. Desiatky základných škôl po celom Slovensku zrejme zaniknú. Ministerstvo školstva začína s reorganizáciou. Viac ako 130 škôl na Slovensku, tzv. Malotriedok, totiž navštevuje menej ako 13 detí. A pre ministerstvo sú stratové. Mnohé z nich chce preto Dušan Čaplovič zrušiť. Pred parlamentom proti tomu protestovali desiatky ľudí. Ministerstvo školstva chce, aby sa počty žiakov v triedach na druhom stupni zvýšili na 29. Na druhej strane ale zavádza aj minimálny počet žiakov, aby škola alebo trieda tak povediac prežila. To sa môže stať, že v priebehu jedného roka zaniknú nie desiatky, ale možno nejaká stovka škôl. To je podľa môjho názoru vec, ktorá sa nedá ustať. Prvákov musí byť minimálne 11, druhákov a štvrtákov 13 a na druhom stupni aspoň 15 žiakov v triede. Problém s naplnením tried majú tzv. Malotriedky. Podľa rezortu školstva viac ako 130 škôl na Slovensku navštevuje menej ako 13 detí a preto by mnohé z nich chceli zrušiť. Moje kroky, ktoré sú, vychádzajú z dlhodobého prípravy v tejto oblasti. Čaplovič tvrdí, že ich prevádzka je zbytočne nákladná a neefektívna. Deti zo škôl by tak mali chodiť napríklad do druhej vzdialenej dediny. Sú také obce, že najbližšia škola je 20 km vzdialená. A takéto cestovanie sa nepáči mnohým, najmä Združeniu maďarských pedagógov, rodičov SMK či Mostu Híd. Protestovať pred parlament neprišli len dospelí, ale aj žiaci škôl, ktoré by sa mali podľa nových pravidiel zatvoriť. A so sebou si priniesli takéto školské transparenty. Z pohraníc, aby nám nezatvorili školu. Riaditeľ nám to povedal, že sa má zatvoriť. Protestujúci takto symbolicky pochovali malotriedky. Čaplovičová novela nakoniec v parlamente prešla. Opozícia spolu s protestujúcimi tvrdí, že v tomto prípade sa nemá pozerať na peniaze a odchod detí do druhých dedín len ublíži obciam. Mladí ľudia sa osťahujú, lebo predsa nebude malé decko chodiť, povedzme, pár kilometrov, 10, možno aj viac kilometrov, bude cestovať od rána veľmi skoro do školy. Adam Zavřel, televízia JOJ.